Milí televízni diváci, vítajte pri sledovaní relácie UPC informuje. Relácie pre všetkých užívateľov televíznych, internetových a telefónnych služieb spoločnosti UPC Broadband Slovakia. Začiatok septembra je tradične obdobím, keď vám predstavujeme novú jesennú kampaň. A inak to nebude ani teraz. Aj tentokrát sme pre vás pripravili jesenné akcie s atraktívnymi výhodami, o ktorých sa dozviete viac práve v dnešnej relácii. Samozrejme, pripravili sme aj celý rad ďalších informácií a noviniek a na záver súťaž o vstupenky na atraktívnu tanečnú show. Ostaňte s nami pri obrazovkách UPC Express, o chvíľu sa dozviete viac. Digitálna televízia za 7 eur mesačne alebo superrýchly internet za výbornú cenu a k tomu Wi-Fi modem ako bonus. Aj toto okrem iného ponúka veľká jesenná akcia spoločnosti UPC, ktorá platí od 3. septembra tohto roku. Jednou z noviniek je nová ponuka internetových služieb s rýchlosťami 30, 60 a 120 megabitov za sekundu. Internetové pripojenie je tak znovu rýchlejšie a sťahovanie či odosielanie dát ešte jednoduchšie a pohodlnejšie. Cena nových služieb UPC Fiber Power začína už na 10,90 eur a samozrejme platí na celé obdobie 2 rokov. Navyše, každý užívateľ internetovej služby s rýchlosťou 60 a 120 megabitov za sekundu v cene mesačného paušálu získava zároveň aj Wi-Fi modem značky Cisco. Vďaka nemu si ľahko a jednoducho môžete na internet pripojiť všetky počítače domácnosti. Jesenná kampaň ponúka taktiež výhodné ceny digitálnej káblovej televízie. Základný balíček Digital Entry, ktorý obsahuje viac ako 20 obľúbených slovenských a českých staníc, je teraz v ponuke už za 7 eur mesačne. A balíček Digital Basic s takmer 90 programami všetkých žánrov vrátane 14 staníc v najvyššej HD kvalite teraz získate už za 15 eur mesačne. Súčasťou jesenej akcie je aj možnosť sledovať digitálnu televíziu bez set-top boxu. Umožňuje to CA modul, čiže zariadenie na príjem digitálnej televízie, ktoré má podobu dekodovacej karty umiestnenej priamo do televízora. CA modul, ktorý umožňuje aj sledovanie HD programov, je v ponuke za mesačný paušál 2,90 eur. No a zvýhodnená je taktiež ponuka digitálnych a HD rekordérov, ktoré umožňujú paralelné nahrávanie viacerých televíznych staníc. Ešte výhodnejšia je v rámci jesenej akcie aj ponuka Triple Play balíčkov. Tie ponúkajú 3 služby: televíziu, internet a telefón cez jednu zásuvku v domácnosti. Napríklad Triple Play balíček s digitálnou televíziou Digital Entry, internetom UPC Fiber Power s 30 megabitovou rýchlosťou a pevnou telefónnou linkou UPC Telefón Basic teraz získate už za mesačný paušál 18,90 eur, samozrejme na celé 2 roky. Detailné informácie o veľkej jesenej kampani nájdete samozrejme aj na našej web stránke, ako i na zákazníckych strediskách, či na UPC telefónnej infolinke na známom telefónnom čísle, ktoré práve teraz vidíte na televíznej obrazovke. A teraz poďme k programovej novinke. Digitálnu káblovú televíziu UPC Digital sme nedávno rozšírili o ďalšiu stanicu, ktorá má názov Daito. Ide o nový slovenský televízny kanál, ktorý je zameraný v prvom rade na mužské divácke publikum, čo znamená, že ponúka najmä šport, akčné filmy, seriály a tak ďalej. Vysielanie stanice Daito je súčasťou základného digitálneho balíčka Entry a tým automaticky aj digitálnych balíčkov Basic a Exclusive. Mimochodom, Daito je už 13. stanicou, ktorá tohto roku rozšírila ponuku digitálnej káblovky UPC Digital. Od začiatku roka do dnes sme pridali napríklad športové stanice, ako je ESPN, Eurosport 2 Bundesliga, Nova Sport, ďalej Nova Sport v HD kvalite, ako aj Eurosport 2 HD. Ďalej pribudli stanice, ako je jednotka HD, Joj Plus v HD kvalite či filmový kanál Filmbox Extra 1.
No a programovú ponuku sme rozšírili taktiež aj o lokálne a regionálne televízie, a to TV Bratislava, TV Ružinov a o západoslovenskú televíziu a samozrejme, aby sme nezabudli, aj o obľúbený ženský televízny kanál TLC. Celkovo tak UPC Digital dnes ponúka už viac ako 130 televíznych staníc všetkých žánrov, vrátane 16 staníc v najvyššej HD kvalite. Vážení diváci, v dnešnej relácii sme pre vás pripravili aj súťaž, s ktorou môžete získať vstupenky na skutočne výnimočné kultúrne podujatie. Ide o tanečnú show s názvom Just Dance, ktorá bude od 20. septembra uvádzaná na javisku bratislavskej Novej scény. No a hlavným reklamným partnerom tohto atraktívneho predstavenia je naša a vaša spoločnosť UPC Broadband Slovakia. Just Dance je autorským predstavením známej tanečníčky Kataríny Štumpfovej a predstavuje tanec v celej jeho kráse prostredníctvom medzinárodného tímu tých najlepších tanečných hviezd. Ivana Surovcová, Matej Chren, Natália Glosíková, Michaela Marková a mnohí ďalší. Táto tanečná show ponúka všetko, čo má mať poriadne tanečné predstavenie priamo ako z broadwayskej scény. Valčík, tango, foxtrot, ale aj samba, rumba, paso doble. To všetko v príbehoch a aranžmánoch, ktoré ponúkajú nezabudnutelný zážitok. Ak vás táto upútavka zaujala, navštívte prosím webovú stránku www.upc.sk a v súťaži s názvom Just Dance získajte vstupenky na premiéru tejto tanečnej show. A teraz mi dovolte privítať nášho dnešného hostia. Je ním Jakub Švestka zo spoločnosti Cello Central Europe, ktorá zastupuje viacero televíznych staníc, okrem iných Sport 1 a Sport 2, Minimax, TV Paprika, Spectrum Home, MGM, Zone Romantiku a tak ďalej. Jakub, zdravím ťa, vítaj u nás v štúdiu. Môžeš nám prosím prezradiť niektoré programové tipy, čo prinesú uvedené stanice v najbližších týždňoch? Začneme napríklad stanicami Sport 1 a Sport 2. Bezesporu hlavní sportovní událostí roku je hokejová kontinentální liga, která letos poprvé v historii zamířila do Bratislavy. HC Slovan Bratislava v čele s Miroslavem Šatanem se představí divákům také prostřednictvím mnoha přímých televizních přenosů výhradně na stanici Sport 2, a to s oblíbenými slovenskými komentátory, například Matějem Hajkem nebo Robertem Pukalovičem. Podpořit tým Slovanu a televize Sport 2 mohou fanoušci slovenského reprezentanta v KHL také na facebookové stránce televizí Sport 1 a Sport 2. Medzi divácky obľúbené stanice v ponuke Cello Central Europe patrí aj televízia Spektrum. Môžeš nám prezradiť niektoré tipy z vysielania tejto stanice na najbližšie obdobie? Napadá mě například seriál Vražedných 60. O čem je? Na planetě Zemi žije víc než dost smrtelně nebezpečných zvířat, od nichž by se rozumný člověk držel co nejdál. Takový však není Steve Backshall, který se vydal mezi lidožravé žraloky či jedovaté pavouky a žáby. Během půlroční cesty po 6 kontinentech se osobně setkal se 60 nejnebezpečnějšími živočichy. Buďte u toho i vy. Seriál Vražedných 60 vysílá Spektrum každý víkend v 10 hodin dopoledne. Ze zářijové nabídky Spektra bych rád dále vyzdvihnul unikátní dokument o sociální síti Facebook. V pořadu Jádro Facebooku diváci nahlédnou přímo do zákulisí firmy s miliardovými zisky a poznají názory a myšlenky jejího zakladatele Marka Zuckerberga. Dokument Jádro Facebooku odvysílá Spektrum v sobotu 29. září od 12:50. A aby sme nezabudli samozrejme na najmenších divákov, môžeš nám prezradiť, na aké novinky sa môžu tešiť vo vysielaní stanice Minimax? Děti a jejich rodiče určitě zaujme premiérový pohádkový cyklus Za vším hledej růženku. Hlavní hrdinkou pohádky je roztomilá malá hadrová panenka, která kolem sebe shromáždí pestrou partu zajímavých kamarádů. Společně chtějí zažít pravé a upřímné kamarádství. Pomáhají si při plnění zdánlivě neřešitelných úkolů, jako je třeba najít vhodnou skrýž pro obra, jehož nejvroucnějším přáním je, aby si mohl s ostatními zahrát na schovávanou. Za vším hledej růženku vysílá Minimax od 16. září několikrát denně.
No a samozrejme nemôžeme opomenúť obľúbenú gastronomickú stanicu TV Paprika. Aké špeciality pripravil tento kanál na najbližšie obdobie? TV Paprika je vždy plná dobrého vaření, ale aktuálně bych upozornil na novou řadu úspěšného seriálu Československý mlýnek na recepty. V něm se předvede oblíbená dvojice šéfkuchařů ve složení Laci Hornáček a Iveta Fabešová. Spolu s Vicou Kerekeš či Mariánem Labudou mladším přinesou denně inspirativní tipy na skvělé recepty pro celou rodinu. Těšte se na národní klasiku v moderním podání, lehké a delikátní pokrmy Středomoří i výlety mimo Evropu. Československý mlýnek na recepty vysílá TV Paprika každý den v 10 hodin a ve 3:45. A na záver ešte jedna otázka. V niektorých médiách sa objavila informácia o plánovanej zmene týkajúcej sa staníc Zone Reality a Zone Romantika. Môžeš nám k tomu povedať niečo viac? Je to tak. Na světové úrovni došlo ke spojení společnosti provozující obě uvedené stanice Zone se společností CBS. Nejspíše koncem tohoto roku dojde k úpravě názvu obou televizí také na území Slovenska. Seriálová Zone Romantika plná emocí se přemění na CBS drama, dokumentární Zone Reality bude vysílat pod novým názvem CBS Reality. Po obsahové stránce půjde o změny evoluční, postupné. Včas sdělíme podrobnosti. Jakub, ďakujem za informácie a teším sa na stretnutie niekedy na budúce. Zdravím všechny diváky UPC a přeji hezké chvíle před televizní obrazovkou. Vážení diváci, všetko, čo vás zaujíma o službách spoločnosti UPC Broadband Slovakia, nájdete aj na internetovej stránke www.upc.sk, ako aj na facebookovom profile UPC. To je odo mňa tentokrát všetko. Ďakujem vám za pozornosť a dovidenia v ďalšom vydaní relácie UPC informuje.